Milí diváci televízie Logos a televízie Zemplín, drahí bratia a sestry. Denne počúvame mnoho dobrých správ, ale ešte viac zlých. Dobré správy nás potešia, povzbudia do života, kým zlé správy nás zarmutia. A niekedy nás uvedú aj do strachu a priniesú do nášho srdca veľký nepokoj. Žiaľ, že masovo komunikačné prostriedky prinášajú čoraz viac zlých správ, hoci sa vo svete i v našej vlasti koná veľa dobrá. Hneď na úvod položím otázku. Ako na vás zapôsobilo dnešné evanelium o posadnutých ľuďoch? Pouzbudilo vás alebo zarmutilo? Myslím, že to záleží od toho, na ktorú myšlienku Evanielia ste zamerali svoju pozornosť. Keď ste si pri počúvaní Božieho slova uvedomili existenciu zlého ducha a jeho veľkú moc, možno vás Evanielium aj zarmutilo. Áno, je to realita života, s ktorou musíme všetci počítať. Lenže v konečnom dôsledku každé Božie slovo je pozitívne, povzbudzujúce a posilňujúce. Hlavná myšlienka dnešného Evanielia je táto. Pán Ježiš je Boží syn a má moc aj nad zlými duchmi. A preto sa nebojíme, že nám oni budú vládnuť. Veď Ježiš oslobozuje človeka z otroctva hriechu. Veď on našej, z našej duše vyháňa diabla. Keď nám vo, svetom, vo svojom milosrdenstve odpúšťa riechy. On sa prichádza do nášho srdca pri svetom príjmaní a stáva sa našim najväčším pokladom a našou silou. Ježiš je našim kráľom, pánom, ktorému patríme a chceme mu dobrovoľne patriť a slúžiť celý život. Pretože patriť Kristovi a slúžiť mu je to, čo človeka robí najšťastnejším mužom tu na zemi. Nuž taký pohľad na dnešné Božie slovo povzbudzuje a posilňuje človeka. Existenciu zlého ducha vnímali ľudia stále a v Ježišových časoch zvlášť. Lenže diabol neumrel, jeho prítomnosť cítime veľmi silno aj v dnešnej dobe. Veď vo svete je toľko násilia, podvodov, krádeži, vražd, teroristických útokov, Áno, zlo sa veľmi šíri, lenže pamätajme na slova pána Ježiša. Kde sa rozmnožil hriech, tam sa ešte väčšmi rozmnožila Božia milosť. Áno, je veľa zla, ale dovolím si tvrdiť pri plnom vedomí, že dobra je vo svete o mnoho viac. Mnoho dobrých skutkov je ukrytých pred očami verejnosti, Ľudia o nich ani nechcú počuť. A osobne mám veľa skúseností o tom, že o dobré akcie nie je záujem. Televizní redaktori povedia, môj šéf to nezoberie, to nie je zaujímavé pre informovanie verejnosti a tak ďalej. Veru, žijeme zaujímavú dobu, keď ľudia nechcú počuť o dobrých veciach, iba o zlých. Nebojme sa čeliť zlú. Nebojme sa zlého. Veď ho Ježiš už definitívne premohol a zvíťazil nad ním. Diabol utrpel porážku. S Ježišom sa môžeme stať iba výťazí. Len sa k nemu musíme pevne primknúť. Len mu máme pevne veriť. Len máme využívať čas i milosti, ktoré nám denne ponúka na konanie dobra. Istá bajka hovorí o porade Lucifera so svojimi pomocníkmi. Akú taktiku použil na ľudí? Ako ich čo najviac oklamať a získať? Prvý eh, radi Luciferovi, treba nahovarať ľuďom, že Boha niet, to nezabera, povedal Lucifer. Druhý, treba nahovarať ľudí, že Diablanieť ani to nezabera. Ale tretí povedal, treba nahovarať ľuďom, že ešte majú čas. Výborne, zvolal Lucifer. To je najväčšie klamstvo. Nemyslieť v tom čase na Boha však ešte bude čas v starobe. A toto je metóda, ktorú diabol používa dodnes. U mladých i u starých ľudí. Človek veľmi dôsledne počíta so všetkým materiálnym, stará sa o všetko pozemské, ale nemyslí na svoju väčnosť. Je mnoho mladých ale i starších ľudí, ktorí počítajú so všetkým, iba so smrťou nepočítajú. Myšlienku na Pana Boha na smrť odkladajú na neskôr. Ešte čas, ešte je čas, hovoria si. Ale to sa vypomstilo už toľkým ľuďom. Teda nedajme sa aj my oklamať zlému. Drahí bratia a sestry, milí diváci televízie, logo za televízie Zemplín, Ide o to, aby sme sa nezahravali so zlým. Aby sme s ním nevyjednavali, ale rázne a hneď v prvom okamihu odmietli každé jeho pokušenie. A ešte viac, ide o to, aby sme budovali pevnú jednotu s pánom Ježišom. Aby sme s ním prežívali svoj život v radosti a v šťastí. Veď pán Ježiš na to prišiel na svet. Aby nás urobil slobodnými a šťastnými v pozemskom živote a samozrejme, predovšetkým vo väčšnosti. Ale aký paradox dnes vidíme? Túžime po slobode a ponaráme sa stále viac do otroctva hriechu. Domáhame sa svojich práv, ale potom ich zneužívame. Boh nám daroval rozum a slobodnú vôľu, aby sme slobodne sa rozhodovali pre dobro, pre život a my sa často rozhodujeme pre zlo, pre smrť. Chceme byť šťastní ale pacháme hriechy, jedna radosť, ktoré nás ponárajú stále do väčšieho nešťastia. Pamätajme, že iba konanie dobra nás vedie k slobode ducha, kým konanie zlá nás zotročuje. Pán Ježiš nám núka svoju lásku a milosť v každej chvíli, aj v tomto okamihu. Dovoľme mu, aby nás oslobodil od hriechu, aby z nás vyhnal zlého ducha, aby sa stal kráľom nášho srdca. V cirkuse vystupoval krotiteľ obrovského hada. Kúpil si ho, dávno už 20 rokov ho vlastnil, cvičil ho, bavil obecenstvo rôznymi kúskami, ktoré had predvádzal na jeho pokyny. Had robil presne to, čo krotiteľ chcel. Niekedy stačilo, že krotiteľ šmurkol očami a hád hneď posluchol, robil eh, teda to, čo cvičiteľ chcel. Po predstavení sa krotiteľ rovno postavil a had sa začal ovíjať od nôh po, celom jeho tele. Už bol otočený aj okolo krku a hlavy a potom vysoko dvíhol svoju hlavu nad hlavu krotiteľa. A začalo tlieskať, kričať. A v tom zaznel výkrik krotiteľa, zapraskalo, zapraskali jeho kosti a krotiteľ aj s hadom padol mŕtvý na podlahu. Toľko správa o tejto tragickej udalosti. Krotiteľ si myslel, že mal hada vo svojej moci. Opak bol pravdou. Had mal krotiteľa v svojej moci. My poznáme ešte iného hada, ktorý vstúpil do ľudských dejín, nahovaral človeka, aby sa oslobodil z moci Boha, aby ho neposlúchal. Vraj vtedy bude slobodný a nebude musieť slúžiť Bohu, lebo sám človek sa stane Bohom. A človek poslúchol diabla. Ale stal sa otrokom svojich vášní, svojho hriechu, v dnešnej dobe to vidieť veľmi zretelne na počínaní niektorých ľudí. Pozrieme sa, čo konajú príslušníci islamského štátu. A nielen oni, koľko nevinných životov zničia pri teroristických útokoch. Pýtam sa, či sa nám treba ešte viac presviečať o existencii a pôsobení zlého ducha? O, ako sme my ľudia nepoučiteľní. Ako sa necháme poviazať diablom a stať sa jeho otrokom. A pritom hlásame, že sme slobodní ľudia, že robíme, čo chceme, že máme na to právo. Áno, ale je to deštrukčné právo. Samo zničiteľné. Nedajme sa zviesť tým, že máme ešte čas neskôr myslieť na Pana Boha, neskôr mu slúžiť a patriť. Je to klam. Drahí bratia a sestry, milí televizní diváci, iste dnes nie je populárne pred ľuďmi hovoriť o diablovi. Ale my, kniazy, nesmieme o ňom mlčať, pretože diabol je reálne prítomný aj v dnešnom svete. Musíme o ňom hovoriť pravdu, že je veľmi horlivý v získavaní ľudí pre seba a že stále klame, ale najmä to, čo on dobre vie, že je porazený, že je zatratený, ale ešte chce svojou horlivosťou naplniť peklo mnohými ľuďmi, aby tam na veky s ním trpeli. Dene počúvame mnoho rôznych správ. V dnešnom Evangeliu sme počuli dobrú správu, radosnú správu, že Ježiš Kristus oslobodzuje človeka z púd hriechu. Príjmime túto radosnú správu, do srdca a dovoľme Ježišovi, aby aj nás natrvalo oslobodil spút našich hriechov, aby sme mohli prežívať svoj život v slobode, ktorá nám prinesie radosný život tu na zemi a šťastie a blaženú väčnosť. A blažený život vo väčnosti. Amen. Prajem požehnanú nádhernú nedelu. Sláva isusu christu